Rusko. Krajina, kde majú najrýchlejšie hodinky, najväčšie mikroprocesory a najnovšie aj najslavnejších tajných agentov. No na samom delite, koho by pokazovali? Руслан Баширов. Александр Петров. Это ваши настоящие имена? Да. Да, это наши настоящие имена. Premiéra nového Bonda je vďaka pandémii stále v nedohľadne. Ale to vôbec nevadí, lebo poriadny špionský thriller môžeme sledovať naživo priamo u našich západných susedov. Akt státního terorizmu, pokus o napadení svrchovaného státu. Tak vnímají čeští politici informace o tom, že zodpovědnost za výbuchy v muničních skladech ve Vrběticích nesou příslušníci ruské vojenské rozvědky GRU. Áno. Celým Českom najprv otriasol výbuch muničných skladov v Vrběticích pred 7 rokmi a teraz zase správa, že to nebola nehoda. Musím konstatovať, že existuje dôvodné podezrenie o zapojení dôstojníku ruskej vojenskej spravodajskej služby GRU jednotky 29155 do výbuchu muničných skladov areálu Vrbětice v roce 2014. Ruskí tajní agenti zrejme naozaj spáchali teroristický čin na území našich susedov. Čo je prúser takých rozmerov, že kauzy, ktoré tu bežne riešime, sú také, že... To je nič, to je jak pre psa mucha. Samozrejme, ako to už pri Rusku býva, nepríjemné skutočnosti sprevádza dezinfokampaň. Lebo, ako hovorí staré sibirské príslovie, s faktou sa nenáješ. Vďaka usilovným ruským trolom je to, čo sa stalo neprehľadnejšie než portál Slovensko.sk. Čo hovoria závery českých vyšetrovateľov, prečo Rusi na muničné sklady zrejme útočili a ako veľmi vážne to celé je, si povieme hneď po reklame. Zakúpené? Výborne. Na začiatku bol teda výbuch muničných skladov. Tragédiu, pri ktorej zahynuli dvaja českí občania, najprv pripisovali nešikovnosti českých zlatých ručičiek. Podľa nových zistení však nešlo o náhodu, ale o sabotáž, ktorú starostlivo nachystali obľúbení agenti Kremľa Body a Doyle. Presnejšie, Alexander a Anatolij. Týchto dvoch už dobre poznáme z kauzy otrávenia ruského agenta Skripala a jeho dcery vo Veľkej Británii v roku 2018. Vtedy sa Alexander a Anatolij pod menami Alexander Petrov a Ruslan Boširov vybrali ako turisti do britského Salisbury, aby si obzreli tamojšiu katedrálu. Друзья нам давно уже советовали посетить этот прекрасный город. Солсбери. Да. Прекрасный город. Да. Туриста, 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 туриста. P-U-R-I-S-T-A, som turista. Katedrálu ani za 2 dni nevedeli nájsť, napriek tomu, že má vyše 120 metrov a je to tá najväčšia stavba v celom meste. Okrem toho, viac ako samotná katedrála, ich fascinoval práve dom Skripala a jeho najbližšie okolie, kde sa motali celé 2 dni a keď odišli, tak Skripala spolu s dcérou našli takmer mŕtvych na lavičke s podozrením na otravu novičokom. Stop! Vypuj to! Daj to von! Čo ste ju otravili? A práve v tejto súvislosti si české orgány spomenuli, že týchto obdivovateľov architektúry už niekde videli. V Prahe. Zhruba vtedy, keď pátrali po Skripaľovi. A keď ich pražské pamiatky omrzeli, tak vo Vrbieticích. A tam je naozaj čo obdivovať. Napríklad monumentálnu zvonicu z 19. storočia. Veľkolepý kamenný kríž priamo v centre obce. Alebo túto rustikálnu stodolu. Wow. No hej, nič moc. Možno preto radšej zamierili do vrbietického skladu s muníciou, kde si nahlásili vstup s falošnými pasmi len krátko predtým, než tam došlo k výbuchu. Jako bylo to fakt nepříjemný, s někým to mrsklo o zem, s mým mužem třeba mýma dětma, jo, na pasekách, prostě na kopci, protože to jde přes vrchy, jo, tam to nemá o co se zabrzdit. Prečo si Česi spojili ruských agentov s výbuchom až teraz? Ako sme si už povedali, ruský špionážny A-team sa preslavil len pred 2 rokmi po nepodarenom atentáte na Skripala. Dovtedy boli títo tajní agenti, no, tajní. Až dlhé a náročné vyšetrovanie a stovky hodín kamerových záznamov zo Salisbury z nich urobili hviezdy. Aj keď samotný Putin sa snažil svet presvedčiť, že sú to len obyčajní turisti. Ani gražďanské? Što? Ani gražďanské? Не слышу. Гражданские? Гражданские, конечно. Škoda, že zabudol, že ich medzi tým vyznamenal najvyšším vojenským vyznamenaním za účasť na mierových misiách na Ukrajine. Ale
Možno sa takéto vyznamenanie v Rusku dáva každému, napríklad k nákupu dvoch fľašiek vodky. No počkať, a to Rusi nemajú iných agentov, len týchto dvoch? Samozrejme, že majú. V súvislosti s výbuchom vo Vrbieticích hovorí investigatívny server Bellingcat až o 6 agentoch GRU. Aj keď samotný špionský Dream Team, kde pôsobili Alexander s Anatoliom, teda jednotka 29155, nie je až taká početná. Pôsobí asi len 10 rokov a je taká tajná, že o nej nevedia ani samotní Rusi. A podstatou tajných agentov je, že sa o nich nevie. Skutočné meno počas akcie totiž používa naozaj iba... Bond. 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 James Bond. Ak sa teda identita agentov odhalí, tak je to veľký problém, ktorý sa ale Rusom pritrafí celkom často, a to nielen u nás, ale na celom svete. A to sú operácie, o ktorých vieme. A teraz si predstavte, o koľkých ešte nevieme. No dobre, ale na čo by Rusi vyhadzovali do vzduchu nejaký český muničný sklad? V skutočnosti nebol cieľom sklad, ale tovar, teda zbrane a munícia v ňom. A nemala vybuchnúť v sklade, ale až na ceste k zákazníkovi. Preto boli hlavné výbuchy dva. Ten prvý bol predčasný, neplánovaný. A ten druhý plánovaný len v nesprávnej krajine. Rusi sa tak chceli zbaviť bulharského obchodníka so zbraniami Emiliana Gebreva, ktorý chcel zbrane z Čech doviesť na Ukrajinu. A ako vieme, vzťahy Ruska a Ukrajiny boli v roku 2014 a stále sú také, že... Mimochodom, asi rok po výbuchu sa Emiliana Gebreva tiež niekto pokúsil otráviť niečím, čo sa veľmi nápadne podobalo na novičok. Tu je vnúzbernosti, kam sme to dojeli? A toto nie sú iní špioni ako ruskí. Určite sú. Len o nich nie je až tak počuť. Čo môže mať dve vysvetlenia. Buď sú oveľa šikovnejší ako Rusi, alebo oveľa menej aktívni a je ich o dosť menej. Prečo ich tu celé tie roky tolerujeme? No lebo to je presne to, čo hovoríme. To, ja by som nepovedal, že ich tolerujeme. O niektorých vieme, že sú, že pracujú pre takéto štruktúry. Niektorí naozaj získavajú informácie v rámci svojej práce. A dôležité je, ani nie je o to, či budeme nejakú takúto aktivitu tolerovať, ale dôležité je zaistiť, aby sa táto aktivita nedostala do tých medzi, ktoré sú neakceptovateľné. A asi to bude druhá možnosť. Ako reakciu na túto kauzu totiž Česko vyhostilo 18 pracovníkov ruského veľvyslanectva. Na čo si Rusi povedali... Nu zajc! Pagadí! A vyhostili z českého zastupiteľstva v Moskve diplomatov 20. Čím českú diplomáciu v Rusku v podstate paralizovali, pretože to sú takmer všetci. Na druhej strane ruská ambasáda 18 vyhostených až tak nepocíti, pretože ich v Prahe stále zostane vyše 100. A není to málo, Antone Pavloviči? Naopak, je to veľmi veľa. 136 zahraničných diplomatov v krajine veľkosti Česka, to smrdí viac ako pokazený boršť. Tak je to tá disproporčnosť tých ambasád, to je dlouhodobie známá vec a skutečne jakési vyrovnání v této souvislosti by bylo záhodno, ale musíme samozřejmě počítat s tím, jak Praha, tedy tak Bratislava, že to na ruské straně vyvolá silnou nevoli a jakoby, řekněme, ne, velmi jakoby nestřícné reakce. Čo tam toľko ľudí asi robí a prečo, to je otázka za milión rublov. Lebo je jasné, že tam asi nehrajú gorodky a nepočúvajú hardbass. Podľa Českej informačnej služby skôr v prestrojení za diplomatov nadväzujú dôležité kontakty, robia profiling a rekrutáciu českých občanov, alebo napríklad riadia dezinformátorov a prokremelských trolov. Dnes do Ruska kopú zo všetkých strán a mne je veľmi ľúto detí, ktoré musia počúvať všetky tie klamstvá o ruskom národe.
No varovania českej BIS zostávajú nevypočuté. Lebo okrem 130 ruských špiónov, diplomatov, tam majú napríklad aj prezidenta Zemana. Ten sa vždy vie prikloniť, niekedy aj doslova, na tú správnu stranu. A síce k Rusku. Že Zeman má rád Rusko, nie je žiadne tajomstvo. No zároveň ľúbi Českú informačnú službu asi ako Fico Šoroša. Začal by som teda oficiálnym privítaním pána Šoroša na Slovensku. Vítam ho oficiálne, pretože on tu je neoficiálne od roku 1989 minimálne. A to práve pre zistenia o ruských spravodajských službách. Koncom roka si dokonca vyžiadal zoznam ruských agentov pôsobiacich v Čechách aj s informáciou o tom, čomu sa venujú. Z čoho spravodajcom až vyskratovalo ploštice. Lebo táto požiadavka je nielenže neštandardná, ale vo vzťahu k Zemanovi až nebezpečná. A to nielen preto, že nie všetci v prezidentskej kancelárii nemajú bezpečnostnú previerku, ale aj pre jeho dobré vzťahy s Kremlom. A asi aj preto, na rozdiel od ostatných krajín, si dal Miloš na čas a vyžiadal si týždeň na vyjadrenie. Predsa len chvíľku trvá, kým mu to v Moskve napíšu. Opatrne na to mačkej. Byť prezidentom a vyše týždňa čúšať po správe, že vo vašej krajine niekto spáchal vojenský akt, to je sila aj na Zemana. Pritom inokedy je celkom výrečný. Napríklad, keď Kremel napadnú holé ženy z Pussy Riot. V textech této skupiny je kunda sem, kunda tam. Na nereakciu prezidenta ale zareagovali ľudia, ktorí im nechali pekne nasvietiť Pražský hrad a Milošové správanie označili za vlastizradu. No reakcie sa Česi predsa len dočkali. Vo svojom víkendovom prejave Zeman jednak asi vyzradil utajované skutočnosti a na druhej strane pekne nahral ruskej propagande, ktorá si z prejavu vybrala presne to, čo potrebovala. Naozaj dobrá práca. Teraz je len otázka, či to spravil omylom alebo naschvál. V každom prípade len preto toho zúmelého spánku budiť fakt nemuseli. A ako sme na to zareagovali my? Prekvapivo dobre. Naši najvyšší predstavitelia rýchlo a oficiálne podporili Česko a útok odsúdili. Medzi tým sme vyhostili aj troch ruských diplomatov. Praktický efekt to ale asi mať nebude, lebo ich tu stále zostalo takmer 30. No, je to minimálne pekné gesto solidarity. A ostatné krajiny sa pridávajú. Pri ruských špiónoch a podobných hybridných hrozbách však gesta stačiť nebudú. Premiér Heger síce zvolal minulý týždeň bezpečnostnú radu, no výsledkom náročného rokovania sú celé 3 vety. Ale tak, mohlo by to byť aj horšie. Predstavte si, že by vo vládnej koalícii stále bol napríklad Andrej Danko. Chcem povedať, že bude úplne zbytočné, ak budeme účelovo vyhosťovať ľudí. Mm-hmm. A v prípade konfliktu je dobré postaviť sa na tú správnu stranu. Napríklad na stranu našich najbližších susedov, s ktorými sme zdieľali 10 ročia jeden štát. Uží si Moravia také. Tež se na Prahu, máte tam niečo ako naše plote na váhu. A nie na stranu krajiny, ktorá stále vedie studenú vojnu a Západ je pre ňu nepriateľom. A ktorá sa doteraz nespamätala z rozpadu ZSSR a znova by z celej východnej Európy chcela urobiť súčasť Veľkého Ruska. A ktorá všetkých usilovne presvieča, aká je mierumilovná, no zároveň ostatných varuje, že si treba pred ňou dávať veľký pozor. Toto je dlhodobý narratív. Rusko sa dáva do pozície obete, vytvára proste nejaký obraz toho, že Západ ako keby chcel napadnúť Rusko, pritom realita je úplne opačná. Rusko podľa Putina tvrdo zasiahne voči všetkým avizovaným sankciám. Západ varoval pred prekročením červených čiar a pomyselných hraníc. Slovensko si teda vybralo stranu západnej civilizácie a demokracie. Aj keď je jasné, že niektorým spoluobčanom s až fanatickým obdivom ku krajine, z ktorej poznajú akurát Mrázika, sa práve tento výber páčiť nebude. Sme zásadne proti tomu, aby slovenská armáda sa zúčastnila tohto cvičenia.
proti našim bratom namierené vlastne je toto cvičenie. A práve pre tých, ktorí veria obľúbenému hoxičku, že Rusko vojny nezačína, ale končí, tu je krátky prehľad vojenských vpádov Ruska za posledných 100 rokov.